Sme v bezprecedentnej kríze. Zatiaľ, čo veľké podniky energetického druhu bohatnú a vytvárajú neočakávané zisky, stále viac a viac ľudí padá do energetickej chudoby. Preto návrh Európskej komisie na zavedenie tejto dane môže prispieť k zozbieraniu peňazí potrebných na financovanie boja s energetickou krízou, ale hlavne môže aspoň čiastočne tlmiť vysoké ceny za energie. Ale potom táto daň by sa nemala týkať iba energetických spoločností, ale mali by sme ju zaviesť aj na spoločnosti, ktoré napríklad profitovali aj počas pandémie koronavírusu, aj na veľké farmaceutické firmy, aj na digitálnych gigantov, predovšetkým na tzv. Peťku GAFAM. Treba zdôrazniť, že naozaj už k takejto dani pristúpili v Taliansku, v Spojenom kráľovstve, ale aj v Rumunsku a všade sú rôzne na to, dá sa povedať, reakcie. Je ale daň zo zvýšených energetických spoločností potrebná vo všetkých? Ja si myslím, že nie. Aj preto Európska komisia sa neodvážila navrhnúť nejakú celoeurópsku daň, ale iba pozbudila členské štáty ju zavádzať. Ľuďom je jedno, akou formou získame peniaze zo zvýšených ziskov energetického sektora, ale čakajú, že to urobíme hneď.